Ja vás opäť vítam v ďalšom videu. V dnešnom videu sa pozrieme na Focus RS 3. generácie a Audi RS3 3. generácie. Poďme sa spoločne pozrieť, kto si domov opäť odniesie víťazstvo. Ahojte, ja vás ešte raz vítam pri dnešnom adrenalinovom dueli. Proti sebe sa dnes postavia mašiny, ktoré sú naozaj brutálne a stvorené pre rýchlosť. Na jednej strane máme Audi RS3 2. generácie s neprehliadnutelnou farbou a ťažko napodobniteľným zvukom. Na druhej strane máme Focus RS 3. generácie, ktorý zase priťahne agresívnym vzhľadom, ale taktiež nesklame špecifikáciami. Dnes ide o to, ktorá z týchto bežtí predvedie lepšie zrýchlenie a prvá sa dostane do cieľa. Každopádne, teraz si možno niektorí povedia, to nie je fér. Ale viete čo, nemusí byť každý duel vyrovnaný a na koník presný. Neberme veci príliš vážne. S chalanmi sme sa stretli, pokecali, ponatáčali, taktiež odmerali nejaké tie časy, nič viac, nič menej. Samozrejme, vždy sa budeme snažiť skladať súboje tak, aby boli vyrovnané a porovnateľné. Zatiaľ sa snažíme pracovať s tým, kto je ochotný investovať nejaký ten čas a hlavne ukázať svoje auto. Audi RS3 asi nemusím veľmi predstavovať. Je to hothatch, ktorý kombinuje športový výkon a praktickosť. Nie je tajomstvom, že o všetok charakter auta sa stará srdce motora s 5 valcami, ktorý je úzko spojený aj s týmto. Auto vie taktiež doslova vystreliť z miesta samozrejmosťou, ktorá tomuto celému pomáha, je systém pohonu Quattro, ktorý dokáže tieto diví na takmer každom type cesty. Interiér je zase luxusný a plný technológie, takže si užiješ aj tú pohodlnú jazdu. No a športový dizajn s tými agresívnymi líniami a znakom RS3 na maske chladiča všetko podčiarkuje. Ford Focus RS 3. generácie je skutočným skvostom medzi hothatchmi, ktorý sa vyníma nielen svojím výkonom, ale aj emóciami, ktoré so sebou prináša. Tento automobil je stelesením radosti z jazdy, je živý, energický a nadchýna každého, kto sa doň posadí. Jednou z najpozitívnejších stránok Focusu RS je jeho nezameniteľný dizajn, dynamické línie, agresívne nárazníky a široké blatníky, ktoré vyžarujú tú pripravenosť na akciu. Ford Focus bol v minulosti aj hlavným modelom Fordu v majstrovstvách sveta v rally, preto nemôžeme nespomenúť aj toto prepojenie. Focus RS bol vyvinutý s cieľom priniesť skúsenosti a technológie z rally na cestnú verziu, čo zaručuje mimoriadne jazdné vlastnosti. Týmto spôsobom sa Focus RS stal nielen obľúbeným modelom medzi fanúšikmi výkonných automobilov, ale aj významným symbolom spojenia medzi športovou technológiou a rally dedičstvom. Pod kapotou Fordu Focusu RS sa teda nachádza turbom preplňovaný 2,3 litrový štvorvalec s výkonom 350 koní, 257 kW a 470 Nm. Focus RS ale neminula softwarová úprava Mount Tune Stage 1 a upraveným sacím potrubím sa dostal na 380 koní alebo 283 kW. Fíha, přečet si z příručky. Motor výkon prenáša cez 6-stupňovú manuálnu prevodovku na všetky 4 kolesá. Váhou sa dostávame na cca 1500 kg. Pod kapotou RS3 sa nenachádza nič iné než turbom preplňovaný 2,5 litrový 5-valec s výkonom 367 koní, 273 kW a 480 Nm.
RS3 ale neminula softverová úprava, ktorá podľa majiteľa Nora auto dostala na 420 koní, 313 kW. Motor prenáša výkon cez 7-stupňovú automatickú S-Tronic prevodovku a opäť pohonom všetkých 4 kolies Quattro. Váhou sa dostávame na cca 1600 kg. Poďme si spoločne vypočuť zvuk RS3 a Focusu RS a následne sa konečne vrhneme do merania časov. V našom meraní sa pozrieme na zrýchlenie z 0 na 100, dynamické zrýchlenie z 50 na 150 a následne 310 metrov zo statického štartu. Audi RS3 nám to odpálila z 0 na 100 za 4,3 sekundy. Z 50 na 150 nám to zvládla za 7,25 sekundy a 310 metrov za 10,69 sekundy. Poďme sa pozrieť na Focus RS. Focus RS nám to z miesta na stovku odpálil za 5,7 sekundy, z 50 na 150 to zvládol za 10,12 sekundy a 310 metrov za 11,78 sekundy. Toto je rebríček, ktorý zatiaľ z aut, ktoré sme tu mali, máme. Časom, keď pribudnú ďalšie autá, samozrejme časy pridáme. A sme vo finále a tým nie je nič iné než drag race a následne rolling race. Nezdržujme sa a rovno poďme na to. Obom jazdcom sa podaril v prvom drag race takmer na 100 presný štart, kedy obaja vystrelili z miesta a Focus RS si vytvoril dokonca jemný náskok, ktorý ale Audi nás vrátila a na konci cieľu si berie víťazstvo o 2 autá. Máme za sebou aj druhý drag race. Môžeme vidieť, že Norovi a jeho Audi RS3 sa podarilo z miesta vystreliť o 0,5 stotinku skorej ako by mal. Za tento počin Noro dostal 2,5 ročný zákaz vstupu na letisko a 20 000 eurovú pokutu. Ale nie. Jasné, mohol o 0,5 stotinku skorej vyštartovať. Každopádne môžeme konštatovať, že víťazstvo si tak či tak bere Audi RS3. Môžeme sa rovno vrhnúť na posledný race tohoto videa a tým je Rolling Race.
Na záver videa sa chcem poďakovať Letisku do Brániva za sprostredkovanie priestoru a taktiež ďakujem obom chalanom Peťovi na Focuse RS a Norovi na Audi RS3, že sa videa zúčastnili. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa aj pri ďalšom videu. Čaute.